ING Hubs Slovakia, teda naša firma, ktorá je na Slovensku, my sme centrum zdieľaných služieb. Čo to znamená? My sa snažíme, alebo teda poskytujeme naše služby a servisy ostatným bankám a pobočkám v týchto 40 krajinách. Naša banka sa venuje takým dvom hlavným sféram, ktoré sú retail a wholesale. Vysvetlím. Retail je vlastne bankovníctvo, ktoré je ponúkané pre fyzické osoby, čiže pre každého jedného z vás. Avšak na Slovensku tieto služby zatiaľ nemáme. Ponúkame takéto služby pre vlastne individuálne osoby v iných krajinách, napríklad v Poľsku, Rumunsku a tak ďalej. Hej? A samozrejme v Holandsku, odkiaľ táto spoločnosť pochádza. No a wholesale sa venuje veľkým spoločnostiam, napríklad jedným z našim klientom je US Steel Košice, čiže pod wholesale si môžete predstaviť naozaj support pre veľké firmy, pre veľké spoločnosti. My tu v Bratislave pôsobíme už od roku 2009 a momentálne v súčasnosti máme viac ako 1450 kolegov. Čiže ako som povedala, našou primárnou úlohou je naozaj supportovať tieto banky, supportovať našich klientov, udržiavať ich financie v bezpečí a to zabezpečujú rôzne pracovné pozície v rámci ING Hub Slovakia, ktoré napríklad monitorujú rôzne transakcie alebo proste robia rôzne kontroly našich klientov, ktorých si chcú u nás otvoriť účet. Toľko na úvod o banke, alebo teda o ING Hubs Slovakia. A dovolte mi ďalej sa venovať téme vzdelávanie a aká je vlastne forma vzdelávania u nás v ING Hubs Slovakia. Tento model vzdelávania je úplne univerzálny model, ktorý využíva mnoho firiem v dnešnej dobe. Čiže nie je to niečo, čo sme si vymysleli sami, ale je to veľmi praktické a overené v tej praxi, že to funguje naozaj najlepšie. Čo sa týka aj našej kultúry ING Hubs Slovakia, tak my sa snažíme viesť každého nášho zamestnanca k takzvanému self-steering. To znamená, že každý si je svojim strojcom svojho šťastia, ako sa hovorí, alebo má v rukách ten svoj rozvoj, to svoje vzdelávanie, ten svoj postup kariérny a my vlastne poskytujeme rôzne možnosti a príležitosti na tento rozvoj, na tento rast, na toto vzdelávanie. Toto vzdelávanie, vlastne, ktoré aj ja mám na starosti v tejto firme, je ponúkať naozaj také riešenia, ktoré zamestnancovi prinášajú také schopnosti a zručnosti, ktoré naozaj aj využije potom v tej praxi. Čiže v skratke tento model, prečo je rozdelený na, ako vidíte na slajde, 70-20-10, čiže 10% celkového vzdelávania tvorí tzv. Formálne vzdelávanie. Hej? To je, keď si predstavíte, že zamestnanec ide na jednodňové školenie, alebo si urobí nejaký e-learning, alebo si proste niečo prečíta na intranete, samovzdelávanie. Hej? Čiže to je to formálne vzdelávanie, ktoré aj vy môžete poznať ako nejaké inštitucionálne vzdelávanie. Potom je tam veľmi dôležitá časť, ktorá tvorí 20%, to je vzdelávanie alebo učenie sa od druhých, kde ten zamestnanec dostáva pravidelnú spätnú väzbu, môže mať napríklad svojho vlastného mentora v rámci firmy, čo je skúsenejší kolega, budem o tom rozprávať ešte určite, aj Peťo nám o tom vie hovoriť svoje, takže počúvajte a vlastne takýmto spôsobom alebo pozorovaním aj druhých a dostávaním tej spätnej väzby sa môže človek ďalej posúvať a rozvíjať. Potom tu máme Future Smarts, čo je veľmi zaujímavý koncept, ktorý je navrhnutý globálne, čiže pramení našej matke v Holandsku, ktorá nám vlastne hovorí o tom, ako by sme sa mali pripraviť na budúcnosť. Veľakrát tá budúcnosť sa deje už teraz, áno, takže teraz už vlastne aj vy všetci, čo ste tu, sa vlastne snažíte myslieť na svoju budúcnosť a pripravovať sa na to, aby ste boli pripravení. Hej? Ak
príde príležitosť. Presne tento koncept Future Smarts nám vlastne pomáha zistiť u zamestnancov, ktoré tie zručnosti a kompetencie vlastne, ktorých máme 6 v rámci tohto Future Smarts, si máme rozvíjať ďalej tak, aby sme boli stále krok vpred a aby sme sa mohli rozvíjať a posúvať tým správnym smerom. Čiže Future Smarts je pre nás globálne veľmi dôležité, ktoré nám dáva príležitosť rozvíjať sa naozaj v takých zručnostiach, ktoré sú pre banku nevyhnutné. Napríklad data fluency, čiže ako pracovať s rôznymi datami, keďže v bankovníctve pracujeme naozaj s obrovským množstvom dát a informácií, ale aj ako mať nejaké analytické zručnosti napríklad, alebo ako manažovať ten proces podpory zákazníka vlastne od začiatku až po koniec. To je niekoľko z nich. Potom by som prešla teda mentoring a coaching. Neviem, či to asi nefunguje. Mentoring a coaching, ale nachádzam sa tu pre tých, ktorí ste sa pridali. Mentoring a coaching sú tiež základné skills, ktoré vyžadujeme alebo podporujeme vlastne aj pri našich lídrov. Čiže každý jeden líder môže absolvovať aj školenia, ktoré sú zamerané práve na budovanie týchto coachingových alebo mentoringových zručností. Peťo má tiež veľmi dlhú históriu a bol aj mentor, aj mentee, takže Peťo nám za chvíľočku povie tiež o svojej skúsenosti. Nástroj na kariérny rast, kariérne cesty, čiže ako som povedala, v každom jednom oddelení vlastne máme vybudované kariérne cesty, to znamená, ako sa človek môže vypracovať a vybudovať si tú kariéru od svojho nástupu až časom, ako môže rásť a zvyšovať si aj úroveň alebo komplexitu vlastne tej svojej pozície, ako byť povýšený, treba na vyššiu pozíciu, alebo ako sa posunúť aj interne. Čiže máme rôzne príklady zamestnancov, ktorí naozaj našli svoje pôsobisko aj v iných oddeleniach, čiže nie je vždy len tá možnosť si hľadať prácu niekde externe v inej firme, ale umožňujeme vlastne našim zamestnancom sa takto posúvať. Workshopy a tréningy, to je vlastne tých 10%, o ktorých som hovorila. Toto primárne zastrešujem ja, čiže máme veľké množstvo klasických školení, tréningov pre rôzne zručnosti, komunikačné, prezentačné, ako som povedala, coachingové, mentoringové, rôzne líderské zručnosti pre našich lídrov, čiže naozaj majú nespočetné množstvo tréningov a musím povedať, že som veľmi rada, že môžem prispievať k tomuto aj ja a máme vlastne vzdelávacie programy pre talenty. Čiže vzdelávacie programy, ktoré snažíme sa my naozaj pripravovať ľudí na ten ďalší kariérny step a to tým, že im poskytujeme vzdelávacie programy, ktoré trvajú približne 9 až 10 mesiacov, počas ktorých sa môžu naozaj vzdelávať v dvoch smeroch, pretože u nás neposkytujeme kariérny rast len pre lídrov, ale aj pre expertov. Čiže ktokoľvek, kto nemá ambíciu stať sa lídrom, ale má rád skôr to analytické, alebo skôr rád pracuje s nejakými technickými procesmi, nástrojmi a chce sa v tomto smere zveľaďovať a budovať. Máme množstvo globálnych expertských rolí, kde naozaj dokážeme my ovplyvňovať a prinášať nové a nové riešenia banke ako takej, čiže nie len u nás ING Hubs, ale máme ten spôsob, akým dokážeme mať nejaký impact na ten globálny proces. Čiže tieto vzdelávacie talentové programy naozaj sú pre expertov a pre budúcich lídrov, kde sa naozaj snažíme ich pripravovať, aby boli ready, aby boli naozaj takí vyškolení a vzdelaní, aby keď k nám prídu tie ďalšie kariérne príležitosti globálne, tak vlastne títo ľudia sa môžu na ne aplikovať a prihlásiť. Talent management súvisí tiež s tými programmi, čiže to je proces, počas ktorého si my identifikujeme, ktorí ľudia majú aký potenciál, v ktorom tom smere, tak aby sme vedeli presne mať to portfólio tej spoločnosti, našej organizácii o zamestnancoch a takisto, aby sme poznali, aké sú ambície a ašpirácie našich ľudí. To je veľmi dôležitý element a kritérium, pri ktorom vlastne apelujeme na to, že pokiaľ aj manažér vidí potenciál,
tak je veľmi dôležité mať rozhovor s našim zamestnancom o jeho motivácii, o jeho ambícii, ašpirácii, kam sa chce posúvať, kde vidí sám seba, čo ho baví. Máme rôzne nástroje, ktoré môžu odhaliť silné stránky zamestnanca, ktoré mu pomáhajú tej sebareflexii tak, aby si ten človek vedel sám uvedomiť a nastaviť, lebo opäť sa vraciam k tomu, čo som povedala, že sa snažíme naozaj mať tú zodpovednosť v rukách toho zamestnanca, ktorý tým, že vysloví svoje ašpirácie, svoje ambície, tak my mu dávame ten priestor na ten rozvoj. Jazykové vzdelávanie tiež veľmi potrebné, nakoľko sme multikultúrna spoločnosť, čiže máme kolegov z rôznych krajín. Našim biznis jazykom je angličtina, takže primárne sa komunikuje v angličtine, ale máme oddelenia kolegov, kde je nevyhnutný aj druhý jazyk, napríklad španielčina, nemčina a tak ďalej, kde sa pracujú s dokumentami klientov v týchto jazykoch, takže preto máme aj jazykové vzdelávanie. Krátkodobé a dlhodobé stáže. Toto je veľmi dobrá príležitosť pre tých ľudí, ktorí sú v pozícii, napríklad poviem dlhšie, a sú zvedaví a chcú si rozšíriť svoje obzory a chcú sa ísť pozrieť do iného oddelenia alebo chcú sa posunúť ďalej. Čiže tieto krátkodobé alebo dlhodobé stáže, ktoré môžu trvať od 3 mesiacov až po 2-3 roky, kde nemusia byť nevyhnutne, že ten človek sa niekam presťahuje, ale máme aj takéto stáže, ktoré sú medzi rôznymi lokáciami. Čiže máme stáže, ktoré sú u nás interne medzi oddeleniami v rámci ING Hubs Slovakia, pobočke v Bratislave, ale sú kolegovia, ktorí chodia na takéto stáže aj do iných, napríklad do Holandska, alebo do Manily, alebo z Manily chodia k nám do Bratislavy. Takže naozaj sa snažíme podporovať ten talent exchange, aby ľudia naberali tie skúsenosti vlastne aj v iných domenách a takto si skúsili, že ako vyzerá ten job, alebo aké sú tie zodpovednosti, alebo tá práca proste aj na iných pozíciách, možno predtým, ako sa úplne rozhodnú pre tú kariérnu zmenu. Job Expo, to je niečo podobné, ako sa nachádzame tu teraz, ale je to vlastne pre našich interných zamestnancov, preto som sa rozhodla to aj spomenúť, pretože rovnako teda, ako som spomínala, že sa snažíme aj tých našich interných zamestnancov posúvať a chceme šíriť osvetu, chceme im dať príležitosť k tomu, aby sa dozvedeli, aké sú pozície otvorené, čo tie pozície obnášajú. Čiže oni majú príležitosť naozaj prísť na to Job Expo, kde kolegovia, tak ako my tu teraz, vám približujeme teda o našej spoločnosti. Oni priblížia našim kolegom, v čom spočíva ich práca. Čiže vysvetľujú naozaj tie denné aktivity, ktoré vykonávajú tak, aby ten zamestnanec mal tú predstavu, že OK, máme otvorenú pozíciu v tom oddelení, ale vôbec netuším, čo tí ľudia robia. A na to slúži presne toto Job Expo, kde sa tí ľudia, naši kolegovia, môžu o tom dozvedieť a potom sa môžu na základe toho napríklad rozhodnúť, či to chcú skúsiť, či na to majú vlastne tie potrebné kompetencie, zručnosti, ktoré sa očakávajú a tak ďalej. Globálny model kompetencií, už sa blížime ku koncu. Globálny model kompetencií je vlastne naša alma mater, alebo je to vlastne naša Biblia kompetenčná, kde každá jedna pracovná pozícia má svoj profil a v tom profile sa nachádzajú popísané všetky kompetencie, či už teda nejaké behaviorálne alebo aj technické kompetencie, na základe ktorých si ten zamestnanec vie zreflektovať, či spĺňa požiadavky, alebo kde by sa mal ešte zlepšovať, kde by sa mal rozvíjať. Čiže takisto je to na súčasnej pozícii, ale takisto, ak by sa chcel posúvať na nejakú ďalšiu pozíciu, tak si vie transparentne pozrieť, OK, táto pozícia si vyžaduje takéto analytické zručnosti napríklad, alebo také komunikačné schopnosti, vedenie tímu a tak ďalej. Hej? Čiže na základe toho si vie ohodnotiť sám seba, urobiť si nejakú reflexiu, alebo si nastaviť ten individuálny rozvojový plán, o ktorom som hovorila na začiatku, tak, aby sa krok po kroku mohol dopracovať až k tej ďalšej pozícii alebo k tomu ďalšiemu kroku. No a interná akadémia trénerov,
na čo som tiež veľmi hrdá, že sa nám podarilo vlastne vytvoriť interne, kde naši kolegovia sa môžu angažovať aj vo veciach, ktoré ich bavia, že sú nadšení aj mimo svojej bežnej práce každodennej, a to je, keď radi odovzdávajú svoje skúsenosti a svoje vedomosti ďalším kolegom. A preto sme sa rozhodli vlastne otvoriť túto internú akadémiu a poskytnúť im program, ktorý ich vycertifikuje na to, aby sa stali internými trénermi a poskytovali potom rôzne tréningy vlastne pre ďalších kolegov. Čiže máme interných trénerov, ktorí majú svoju pozíciu, je to niečo, čo robia dobrovoľne, samozrejme sú za to aj hodnotení, ale zachovávame si vlastne všetky to naše know-how interne a takýmto spôsobom to posúvame ďalej na našich kolegov. Čiže kolegovia môžu školiť rôzne tréningy, ktoré sú zamerané napríklad na Excel, napríklad aj na jazyky, keď máme veľmi šikovných aj native speakerov, ďalej na rôzne komunikačné zručnosti, ako som povedala. Takže toto je tiež veľká príležitosť na to, kam sa tí ľudia môžu posúvať a čo môžu robiť, pokiaľ naozaj majú tú motiváciu a ukážu, že chcú. Spomenula som teda množstvo týchto nástrojov a ako som hovorila, už Peťo, dám ti slovo, lebo sme všetci veľmi zvedaví, teda aká bola tá tvoja kariérna cesta, tak nám teraz porozprávaj, že ako si sa ty dostal do ING a ako si postupoval v tej tvojej kariére. Ja ti odovzdávam mikrofón aj kliker. Díky. Takže niečo o mne, aby ste vedeli. Som vyštudovaný psychológ a pracujem v bankovníctve. Takže dá sa tam dostať a pracovať aj bez toho, aby ste vôbec o tej banke a o tom celom sektore aj niečo vedeli na začiatku. Pretože ako Danka hovorila, je tam strašne veľa nástrojov, strašne veľa možností, aj bez reálnej znalosti o tom, nadobudnúť tie znalosti o tom všetkom, čo potrebujete. Či to bude cez individuálnu formu vzdelávania sa, sami chcete, sami to dosiahnete, sami si nájdete informácie, alebo využijete všetky možnosti, čo vám tá spoločnosť ponúka, alebo jednoducho tá spoločnosť má databázu znalostí, informácií a dokumentov, ktoré si viete otvoriť, prečítať si, načítať si informácie a v konečnom dôsledku ich využiť pre svoje uplatnenie. A ak by som mal popísať moju kariéru, tak ona sa začala niekde v roku 2015, kde som nastúpil na pozíciu, ktorá sa volala oficiálny, pekný korporátny názov Screening Junior špecialista. Mojou hlavnou náplňou bolo spracovanie alertov a mať ich pod kontrolou. Možno by som mal povedať niečo viac o tých alertoch, pretože nie každému je jasné, že čo budú tie alerty. Takže ja som nastúpil do tímu na pozíciu, ktorá sa venovala skrínovaniu platieb. To tiež nie je veľmi šťastné slovenské slovo, ale jednoducho sme sa pozerali na transakcie, ktoré robili naši klienti a či sa v tých transakciách nenachádzalo niečo podozrivé. Informácie, ktoré mohli smerovať k tomu, že sa perú špinavé peniaze, alebo podporujú nejaký teroristický režim, alebo jednoducho tam boli nejaké spoločnosti, ktoré sa vyskytujú na globálnych sankčných zoznamoch, kde naši obľúbení regulátori, čiže všetky národné banky, globálni regulátori a tak ďalej, chcú mať ten celý bankovný systém pod kontrolou, aby nedochádzalo k preperaniu tých špinavých peňazí. Čiže na tejto pozícii som bol 3 mesiace ako junior špecialista a jednoducho daily job, alebo teda moja denná práca bola ísť do systému, otvoriť si nespočetné množstvo alertov a vyklasifikovať ich na základe takej čierno-bielej procedúry, že áno, je to ono, nie je to ono, možno je, možno nie je a posunúť to niekde ďalej. Keďže som na tom takto pracoval 3 mesiace, očividne mi to asi išlo dobre, tak som sa stal senior špecialistom. Čiže som robil vlastne to isté, len som to robil rýchlejšie a asi menej stresu som mal. Čiže pracoval som na tých alertoch a viac menej robil som tú istú prácu, ale už to bolo skôr také, že tie procedúry možno boli viac čierno-bielé,
ale ako to dobre poznáte, zákony sa dajú ohýbať, aj procedúry sa dajú ohýbať a tým pádom mohol som ako senior špecialista viac sa pozerať na to, že a robíme to vlastne dobre, nemali by sme zmeniť niečo v tej danej procedúre, ako tým chceli by sme to naozaj takto robiť a začať sa pýtať všetky tie rôzne otázky, ktoré v podstate prídu, keď čím viac a viac robíte nejakú repetitívnu prácu, že vlastne na čo to robím, a dáva to zmysel a ako by sme to chceli robiť lepšie. Na tejto pozícii som strávil cca, ani neviem, 2 roky, hej, 2 roky a ako býva zvykom v rôznych spoločnostiach a takisto aj v ING Hubs sa stalo to, že stal som sa vlastne manažerom toho tímu, v ktorom som vyrastol a viac menej mojich vlastných kolegov som manažoval v smere, že oni robili ten aktuálny alert handling a ja som im pomáhal k tomu, aby tiež mohli prechádzať to istou kariérnou cestou, ako som prešiel ja. Čiže či už od mentorovacích schopností, koučovacích schopností alebo cez nejaké individuálne plány, som sa im snažil pomôcť rozvíjať ich schopnosti, zručnosti, aby sme reálne to, čo robíme pre tú našu banku alebo pre tých našich globálnych klientov, dávalo zmysel a bolo to čo najlepšej kvalite, rýchlosti, a aby boli všetci uspokojení a satisfied. Následne to bolo nejaké obdobie, kde som mal cca 20-30 ľudí ako priamo reportujúcich mne. Čo nasleduje ďalej v kariérnej ceste? No, stanete sa senior manažerom. Čiže už manažujete manažerov, ktorí robia viac menej to isté, čo ste robili vy na začiatku, ako ste začali s vašou kariérnou cestou, kde som bol zodpovedný za 4, 5, 6, už neviem, už sa to tak rôzne menilo. Dokopy asi to bolo 100-120 ľudí v mojej organizácii. Čiže podobné princípy ako predtým, len sa začínate viac pozerať na ten širší a globálnejší level a musíte sa pozerať na tú celú cestu toho, ako ste vy začínali, toho prvého človeka, ktorý nastúpi, ktorý začínal rovnako ako vy, aby mal šancu možno alebo uspieť na tej rovnakej ceste, ako ste pokračovali vy. Na tejto pozícii som cca zotrval 2-3 roky a následne, keďže som už bol alert handler, čiže aktuálny človek, ktorý robí prácu, potom človek, ktorý tiež robí prácu, nebudem hovoriť o manažeroch, že nerobia prácu, robí prácu, ale iného typu. Som bol manažer a čo mi tak viac menej dávalo zmysel a zostávalo je, že poďme sa na to pozrieť takže globálnejšie. Viem pomôcť s niečím v tom danom celom procese, pretože není to iba proces limitovaný pre spoločnosť, ktorú robím v ING Hub Slovakia, ale ten proces ako taký je globálny. Čiže to, čo robíme my tu na Slovensku, robí aj naša dvojička tímu v Manile a taktiež to robia aj na lokálnych pobočkách v Taliansku, Francúzsku, Nemecku a podobne. A čím som sa stal som sa globálnym expertom. V novembri to budú 3 roky, kde už priamo nesprocesovávam tie transakcie, ale už definujem a pomáham vytvárať nejaké tie smart alebo rozumnejšie riešenia, ako to robiť efektívnejšie, kvalitnejšie a reálne mať tie všetky transakcie pod kontrolou. Čiže ak by som mal povedať o tej celej ceste toho, že čo som robil, ako som to robil a čo z toho som všetkého využil, aby som sa dostal tam, kde som sa dostal, tak by som povedal, že všetko. Reálne všetko, čo existuje, čo máme ING dispozícii, som vyskúšal, bol som toho súčasťou. Keďže som ING 10 rokov, musím aj povedať, že na začiatku pred 10 rokmi nič takéto neexistovalo. Vždy to bolo v nejakej forme na kolene napísané a mali ste si hľadať a vždy sme to nejako formovali. Hej. Posledné 4 roky, hej, odkedy tu je Danka, má to formu, má to štruktúru a aj tá organizácia sa zmenila. Čiže ja keď som nastupoval, bolo nás 200 a teraz je to 1400. Čím väčšia spoločnosť, tým to musí byť viac štrukturovanejšie, jasnejšie a aby mal každý rovnakú možnosť využiť. A to je to najpodstatnejšie. Pretože ja verím v to, že kto chce, nájde si cestu. Kto nechce, nemá záujem, ale má možnosti, by jednoducho nemal hovoriť o tom, že neviem sa tam dostať. Ak nevieš, to je prvý bod, kedy máš začať rozmýšľať nad tým, že čo je tvojím cieľom. Chceš, ale nevieš? Super, začneme prvým krokom individuálny plán. Ideme poznávať, že čo vlastne by si chcel, čo by si mohol chcieť a ako sa k tomu dostať. Začneš sa s malými krokmi, hej? Čiže
Neviem, nejde mi angličtina. Je to príliš zložitá angličtina. Je to business angličtina, ktorú na strednej škole alebo vysokej škole som nikdy nemal šancu využiť a zrazu na mňa všetci chrlia nejaké skratky KPIs, KRIs, SLAs a ja netuším, čo o mne hovoria. Tak začneme prvým krokom, že dobre, tak súčasťou tvojho individuálneho plánu môže byť porozmýšľať nad tým, že čo ti chýba a čo chceš posíliť. Nemusí to byť vždy posilovanie iba toho, čo nám nefunguje. Hej. Keď nám niečo nefunguje a nie je to potrebné, je to vždy na individuálovi, ktorý si povie, OK, potrebujem to, nepotrebujem to, hodí sa mi to, nehodí sa mi to. Individuálny plán môže byť aj focus a fokusovať sa aj na to, čo vám funguje a môže fungovať ešte lepšie. Ešte lepšie to budeme následne využívať. Čiže individuálny plán, ja ako na začiatku ako alert handler, alebo teda ten aktuálny človek, ktorý spracoval tie transakcie, som si nastavil, že ako to chcem robiť lepšie. Potom ako líder som pomáhal alert handlerom, ako si to nastaviť, aby to mohli robiť lepšie. Future Smarts hovorí o tom, že áno, ako hovorila Danka, budúcnosť. Hej? Treba rozmýšľať nad budúcnosťou. A ja verím v to, že budúcnosť tkvie v tom, že ako budeme schopní spracovať informácie, ako tie informácie využijeme a ako ich posunieme ďalej. Hej? Čiže ja verím v takú tú prenositeľnosť informácií alebo genetickosť informácií. Hej? Informácia je iba údaj, ktorú použijeme a máme použiť. Hej? Informácia, ktorá nemá využitie, nemá zmysel. Na čo tá informácia existuje, bez toho, aby sme ju použili niekde ďalej. Mentoring a coaching. Ako Danka spomínala, takže na začiatku, samozrejme, keď som rástol, som bol mentee. V slovenčine neviem, aký na to pojem existuje, ale bol som teda ten niekto, ktorý bol mentorovaný. A mal som aj globálnych mentorov, mal som aj lokálnych mentorov, ktorí mi pomáhali ujasniť si tú cestu, kde sa nachádzam. Rozdiel medzi mentoring a coachingom je samozrejme jasný, že mentoring vám skôr dáva riešenia, ako to urobiť, coaching vám napomáha prísť na tie riešenia, ako to urobiť. A postupom cesty, ako som rastol, dobudoval som expertízu a bol som na tých rôznych pozíciách, som sa aj ja sám stal mentorom, či už pre rôznych zamestnancov v rámci ING Hub Slovakia alebo kdekoľvek iné. Taktiež ja razím cestu toho, že keď niekto príde za mnou s nejakým problémom, potrebuje sa niečo spýtať a asi to nerazím iba ja, lebo ja to takto cítim v našej organizácii, že nikto vám nepovie nie. Nikto vám nepovie nie, že mohol by som sa ťa niečo spýtať, nikto vám nepovie nie. Vždy sa tá otázka spýta, nájde sa nejaké riešenie a potom na tom danom človeku je, že čo s tým riešením robí ďalej. Že či pokračuje v tej konverzácii, či pokračuje v tom vzťahu, či ten vzťah má nejaký význam pre ten jeho budúce vzdelávanie, alebo nie. Kariérny rast, workshopy, tréningy, až doteraz. Asi nasledujúci tréning mám niekedy asi o týždeň, 2 týždne, čiže zase idem na nejaký mentoring workshop a idem si zase upskillovať svoje vlastné skilly o tom, ako byť lepší mentor a ako naozaj reálne pomôcť tým našim ľuďom k tomu, aby prešli na tú kariérnu cestu. Možno by som ešte spomenul tie krátkodobé a dlhodobé stáže. To je niečo, čo celkom dobre priniesla aj tá covidová doba. Bolo to, že predtým boli áno reálne stáže s realokáciou, že ideme na stáž, ideme sa naučiť nový proces, ideme využiť naše skilly a kompetencie mimo našu organizáciu, mimo Slovensko. A po covide sme prišli na to, že áno, z Officeu sa dá pracovať a dajú sa robiť veľa vecí aj nie priamo z Officeu, čiže z home officeu. Čiže krátkodobé a dlhodobé stáže sú reálne veľmi dobrý príklad toho, ako hocikto, a reálne hocikto môže mať impact na niečo, kde jeho schopnosť toho, čo robí, je využiteľná. Pretože všetci pochádzame z nejakých rôznych máme všetci rôzne prostredie, všetci máme rôzne skúsenosti a všetci máme rôzne skillsety. Niekto je veľmi dobrý komunikátor a možno v nejakom týme niekde v Holandsku v podstate im chýba niekto, ktorý im pomohol pridať tú pridanú hodnotu, ktorú oni straglujú. Čiže oni môžu v podstate urobiť to, že hľadáme niekoho. Hľadáme niekoho nie na dlhodobú časť, ale na krátkodobú časť, že potrebujeme pomoc s prezentáciami. Nefungujú nám grafiky, nevieme to robiť animácie. Môže byť niekto, ktorý prišiel normálne reálne z grafického
Smeru a povedal, že veď to je nič, ja to viem urobiť. Ten človek sa tam môže prihlásiť, človek tam s nimi pracuje, pomáha niečomu, čo má hlbší význam, širší význam a globálnejší význam a eventuálne sa môže stať to, že wow, ty si taký super, my by sme ťa tu chceli natrvalo. To sa častokrát deje a v podstate to je priestor pre všetkých tých rôznych ľudí, ktorí v podstate u nás pracujú, že majú šancu všade za niekým ísť, všetkých sa spýtať. Viac menej je to taká otvorená open form communication a kultúra tej celej spoločnosti, že je tam 60 000 zamestnancov a môžete hľadať tie informácie a posúvať sa ako len chcete. A ešte ako poslednú vec by som povedal ten globálny model kompetencií. Globálny model kompetencií je reálne taká tá alfa omega toho, že chcem niečo, tak si zistím vlastne, že čo chcem a čo na to potrebujem. A ako hovorila Danka, hej, že chcel by som z ďalšej mojej kariérnej ceste, ako napríklad ja, globálny expert, porozmýšľam nad tým, že čo môže byť nadstavba na to, že čo je to ďalej. Je tam ešte vôbec reálne niečo, čo ešte môžem dosiahnuť viac ako globálny expert? Samozrejme je. Môže to byť nejaký proces designer alebo môžem vlastniť celý ten proces screeningu. Hej? A tá celá pozícia alebo niečo má napísané, aké kompetencie musí obsahovať od behaviorálnej stránky po soft skilly, po nejaké hard skilly, jednoducho. A ja si to viem prečítať, ja si to viem nájsť v tom dokumente a porovnať si s tým, urobiť si assessment, kde sa pravdepodobne nachádzam ja, čo mi ešte chýba, nastaviť si ten rozdiel, že dobre, data analytics je nejaký advanced. Čo to znamená? Sú to nejaké použité štatistických modelov, alebo je to iba jednoduchá pivotka v Exceli, ktorá mi povie, že áno, sú tam nejaké čísla, viem to nejaké vyhodnotiť. Môžem si to nastaviť, môžem si to nájsť a potom prejsť všetkými ostatnými procesmi, ktoré máme u nás a dostať to a vypilovať tú stratégiu a tú schopnosť, ktorú potrebujem. Čiže reálne to je moja cesta a je možná. Hej? Ja som stále v tej organizácii, viac menej stále v tom istom tíme, len som prešiel všetky možnosti, ktoré sa v tom tíme dali a môžem teraz následne rozmýšľať, že čo ďalej. Chcem zostať v ňom, nechcem zostať v ňom, máme niečo podobné, nemáme niečo podobné, viem ísť smerom hore, viem ísť smerom dole, viem ísť smerom doprava, sú tam vždy stále možnosti. Takže to by bolo tak skratké, že čo som, kto som a odkiaľ som. Môžem sa ťa ešte spýtať, Peťo? Taká otázočka, teda si s nami 10 rokov. Čo ťa ešte stále motivuje v tej práci? Ak mám byť úprimný, keby všetko bežalo, ako má bežať, a všetky procesy fungovali tak, ako majú fungovať, už by som tam nebol. Ale keďže všetko nefunguje tak, ako malo fungovať a stále je tam priestor na to, čo zlepšovať, pomáhať tým rozumnejším riešeniam toho, že čo robíme, ako to robíme, tak to je to, čo jednoducho, čo ma motivuje na dennej báze. Mňa na dennej báze motivuje to, že keď zaspávam alebo končím po práci, musím mať feeling toho, že som sa dozvedel niečo nové. Že došlo k nejakej čiastočnej zmene u mňa ako človeka, že bolo niečo nové dneska. Bola tam nová informácia. Boli sme schopní zmeniť ten proces. Aj tá najmenšia vec, nemusí to byť obrovský veľký projekt, ktorý ušetrí spoločnosť 10 milióny eur. Proste to sú veľké projekty, áno, tie sú super, ale stačí jedna malá vec. Čím viac menších vecí existuje, v konečnom dôsledku majú takýto impact. Čiže pre mňa to je to, že končiť každý deň tým, že došlo k zmene. Došlo k informácii, ktorú som nadobudol ja, alebo ja som bol schopný podať informáciu niekomu inému a verím v to, že on zrecykluje tú informáciu, využije ju pre seba a posunie ju následne ďalej. Čiže posun a posun a posun. Kročík po kročíku, že? Čiže u nás naozaj môžeme tvrdiť, že každý jednotlivec má tú svoju pridanú hodnotu. Každý z nás môžeme prispieť, čo i len naozaj maličkou zmenou alebo maličkým návrhom na zlepšenie. U nás inovácie je jednou z najväčších možností, kde sa môžeme realizovať a kde môžeme naozaj posúvať vpred seba, ale takisto aj celú spoločnosť a vďaka tomu stále rastieme a vďaka tomu získavame popredné miesto. Takže ja myslím, že
Ďakujem pekne, Peťo, za zdieľanie. Ja by som dala priestor našim divákom. Či máte nejaké otázky, buď na mňa, alebo na Peťa? Áno? Čakajte, tuto pani bola, dáva mikrofón. Ďakujem. Ja som prišla na túto prednášku trošku neskôr, čiže vás som nezachytila. A keby som si to chcela teda vypočuť ešte raz, bude nejaký recording tohto? Áno, naši kolegovia nahrávajú, takže niekde na sieťach sa určite zjaví nahrávka. Ďakujem za otázku. Vy ste mali ďalšiu? Ja by som sa rada opýtala, že čo ste vylepšili že v tých procesoch? Čo je v banke lepšie teraz? Si otázka na teba, Peťo? Asi to poviem takto, že keď som nastúpil, celá naša procedúra mala takže 10 strán. Hej? Hovorila o tom, že otvor transakciu, vyhandluj to najlepšie ako vieš a dúfaj v to, že si to urobil dobre. Hej. Takto to nejak začínalo a my sme potom celý ten proces prekopávali v podstate toho, aby to bolo rýchlejšie. Aby sme dbali aj na tú kvalitu, že to nie je len tak, že každý individuálne si otvorí tú transakciu a uvidí niečo a si povie, že asi to je ono, asi to nie je ono. Dobre, necítim sa dneska na to, posuniem to niekde inde. Čiže čo sme my robili a celý čas, čo robím aj ja, je, že v podstate pracujeme na tých procesoch, aby dávali zmysel. Aby to, čo systém generuje a to, čo následne aj my spracovávame, bolo zmysel. Čiže v tých transakciách je nespočetne veľa informácií. Hej? A ten systém je citlivý na to, že či tá informácia je zhodná, nie je zhodná a možno je zhodná. Čiže je tam strašne veľa aj takých informácií, ktoré sú nepodstatné a nedôležité, ale systém si myslí, že sú dôležité. Čiže konštantnou zmenou, aj napríklad cez spracovanie cez tých ideách, pracujeme na tom, že tak, keď toto v minulosti systém vyhodnotil, že to je not OK, ale my si myslíme, že to je OK, tak prečo by sme to na budúce mali znova urobiť my? Čiže sme pracovali na tom, že mať aj tej práce menej. Čiže nie zároveň mať práce veľa, aby nás to udržalo v tej práci, ale mať prácu, ktorá dáva zmysel. Nerobme repetitívne každý deň tú istú vec, ktorá nemá zmysel. Reálne sa strávme čas na tom, čo dáva zmysel. Na tých ťažkých transakciách, na tých ťažkých úlohách, ktoré tvoria to, ako človek chce rozmýšľať. Človek nechce byť, ja neviem, robot áno, nie, áno, nie, áno, nie, ale chce použiť v tej práci svoj rozum. Prečo som v tej práci, prečo ma niekto naheroval, aby som robil prácu, ktorú eventuálne potom môže robiť systém. Využíme to, čo môžeme robiť. Čiže odstraňme to, čo môže robiť systém a robme reálne to, čo môže robiť ľudia. Čiže reálne pracujeme na tom, ako ten systém zlepšiť. Hej. Nemôžem ísť veľmi do detailov, hej, lebo to už veľmi popisujete produkty, ktoré robíme a procesy, ktoré robíme, ale poviem to takto, že genericky. Ja by som možno ešte dodala, že zase z tej oblasti mojej, z toho vzdelávacieho pohľadu, že vlastne tiež sa nebránime automatizáciám. Hej? Každý si myslí, že automatizácia bude znamenať zníženie počtu zamestnancov. Naopak, u nás ten počet stále rastie, ale automatizácia v zmysle, že snažíme sa vybaviť ľudí tak, aby boli schopní urobiť si rôzne automatizácie aj svojpomocne. Vyškolujeme zamestnancov napríklad na rôzne certifikáty ako Lean Six Sigma, ktoré nám pomôžu naozaj odhalovať tie medzery v tých procesoch a snažiť sa nájsť vhodné riešenia tak, aby sme tie procesy mohli zefektívniť, urýchliť, tak, aby naozaj tí naši zamestnanci potom mali viac času na komplexnejšie riešenia, aby mohli ovplyvňovať tie procesy a vlastne ten hladký priebeh tých procesov tak, aby zákazník bol spokojný. Hej, čiže takisto máme v našom tíme alebo v našej spoločnosti aj agentov na zmeny, ktorí sú vybavení alebo vyškolení na projektový manažment, na change management, kde tiež pomáhajú zavádzať nové riešenia, pomáhajú v tých procesoch vlastne urýchliť aj to vzdelávanie tých zamestnancov, hej, že budú rozumieť, prečo tie zmeny, ako tie zmeny efektívne vykonávať, aby nebola chybovosť, aby to išlo presne podľa procesov, tak ako má. Takže celé toto vlastne my sa snažíme interne si rozvíjať a zveľaďovať tak, aby naozaj akože sme dokázali tú prácu zefektívňovať a áno, patrí k tomu aj tá automatizácia. Áno, Denis, idem k tebe.
Ja by som ešte mal otázku v rámci toho, že umelá inteligencia je poslednú dobu ako horúca téma, hlavne v korporátoch, že akým spôsobom možno sa pristupuje k tomuto. To by bola na teba otázka a teraz ešte aj na Peťa by som mal, že akú najväčšiu bizarnosť si zažil pri týchto transakciách, hlavne teda keď si bol junior, keď si vieš možno spomenúť na niečo, čo ti naozaj utkvelo v pamäti dodnes. Si ma zaskočil tú otázkou. Peťa, dám ti najprv slovo. Najväčšia bizarnosť je, že poviem to takto. Vy keď robíte transakciu niekomu inú na bankový účet, máte tam tú možnosť napísať si, čo chcete. A reálne ľudia to využívajú. Čiže od vtipov, ktoré si ľudia posielajú medzi sebou v rámci transakcií, až po to, že sme zažili rozchod. Normálne pár sa rozišiel cez transakcie. Očividne si žena alebo muž zablokovali seba na všetkých sociálnych sieťach, ale číslo účtu asi nezablokujete. Tak si vymieniali 1 cent zľava doprava, kde si v tej poznámke, čo je limitovaná asi na 120 znakov, dopisovali celý príbeh o tom, že ona ho niekde videla, on tam nebol, on sa chce vrátiť, ona ho nechce. Jednoducho celý trail toho jedného rozchodu, ktorý viedol k tomu, že v podstate to bolo iba také neporozumenie. Čiže to bol pre mňa najväčší bizár, že a systém to bol schopný nejak zachytiť a nejak vyhodnotiť, že asi tam je niečo potenciálne, že prečo si ľudia medzi sebou vymieňajú ten 1 cent z hora dola, sprava zľava a používajú termíny, ktoré používajú. Veľmi zaujímavé. Dobre, tak aby som sa ja teda vyjadrila k tej umelej inteligencii. Určite je to tiež fenomén dnešnej doby. My sa tomu nebránime, avšak keďže sme banka, tak musíme veľmi prísne a striktne aj manažovať rizika, ktoré vznikajú aj s používaním umelej inteligencie, takže veľmi opatrne. A ten ľudský faktor je v niektorých joboch alebo v niektorých prácach nenahraditeľný. Takže asi toľko. A ja by som to asi chcel zakončiť takou jednou vetou, je, že tá celá moja cesta a to, čo robím teraz, keby sa ma niekto spýtal, že ty to vieš robiť a myslíš si, že vtedy, keď si začínal, že to budeš vedieť robiť, tak by som povedal, že nie. Jednoducho, ja som sa to všetko naučil. Ja keď som prišiel do tej spoločnosti, ja som netušil, čo budem robiť. Ja som vôbec nevedel, čo budem robiť. Na pohovore mi to bolo predané tak, že asi tuším. Prvý deň som na to pozeral, že to čo je. Druhý, tretí deň to začalo dávať zmysel a po 10 rokoch to začalo dávať konečne finálny zmysel, že áno, dáva to zmysel. Čiže všetko je naučiteľné, netreba sa báť vyskúšať niečo, čo možno v tom nie sme. Čo je dôležité mať ten pracovnú morálku, že to chcem, som schopný sa to naučiť, máme kvantum možností, ako sa to naučiť cez trénerov a tak ďalej a jednoducho to ide. Hej? A ja som takým asi príkladom toho, že to ide. Hej? Ako vyštudovaný psychológ zrazu pracujem na tom, ako chrániť banku pred klientami, ktorí sú možno trošku nedobrí, poviem to takto. Hej, určite. A ja by som chcela povzbudiť teda každého, kto si hľadá job, že nás môže navštíviť v stánku, ktorý je tu hneď oproti tomuto stageu, kde sa môže dozvedieť viac o tom, aké pozície máme k dispozícii. A ako hovorí Peťo, každý raz sme začínali a keď aj niekto u nás začne, tak naozaj tá podpora z našej strany je tam 100%. Či už je to zaškolovacie plány, či už je to naozaj, že máme kolegov, tzv. Buddies, ktorí sa venujú týmto nováčikom. Máme onboardingové dni, kde naozaj vysvetľujeme proste všetky procesy firemnú kultúru, to, aké sú očakávania, alebo aké sú aj možnosti vzdelávania. Hej? Čiže vlastne aj súčasťou mojej práce je uvítavať nováčikov a informovať ich o tom, čo všetko môžu využívať v rámci našej spoločnosti. Takže ja by som vám len chcela popriať veľa odvahy a naozaj skúsiť a ísť si za tým, čo si sami stanovíte ako svoj vlastný cieľ, či už krátkodobý alebo dlhodobý a verím tomu, že každý z vás ten úspech nájde a zo srdca vám to želám. Takže toľko asi na záver. Odo mňa posledné slova. Od teba, Peťo. Tak ďakujem veľmi pekne všetkým za pozornosť a želám ešte príjemný deň.